Takže, dobré ráno, přátelé. Máme 3 hodiny ráno a práve začína naše prvé video. A ideme smer Bibione. Kto sa teší? Ja. Kto sa teší? Ja. Ako ste sa vyjakali? Dobre. A idete ešte hajkať? Hej. Takže... No, papiere máme, peniažky máme. Sme ready. Jo. Poďte s nami. Teraz kladný otázku, prečo mám tieto fešacké okuliare. A je to preto, lebo už nie som najmladší, ľudia moji. Ale... Že zase som nemladý chala. Som len obyčajný chala. Po veľkom svete, parapiri, parapiri, parapiri. Strašil som tých okuliarov. Napíšte do komentárov, čo si myslíte o týchto okuliarov. Už sú asi 7 rokov staré. A predtým boli celkom trendy. Ale teraz... Teraz si myslím, že si tiež ešte v pohode. Mal by si si kúpiť tie, čo sa zaumlievajú, vieš, keď vidíš vôbec za tých stmalia. A mne sa páčia, to je dobré, to je také sliniačka. No. Napíšte do komentárov, či si mám kupovať okuliare so spalovacími skličkami. Teraz niečo, idem to čítať. Tento píše, že nie, tento hej, tento nie, tento hej. Dobre ľudia, tak si rozhodli. Takže idem do toho. Chiari nožkel koleso, ale nie. Jak sa mu darí? Parkuje oškre koleso, otvorí kolu, tá bublinkuje to. Ale nevadí. No už sa blížime k talianskej hranici, asi ja neviem vôbec, kde sme. Už asi pri hranici. Takže keď už vám stihla požalovať, čo som spravil. A tento obrubeľ. Ľudia, ja ani neviem prečo. Nevadí. Čierny sprej to napraví, vole. Fuj, za smrad šťankový. Fes hovna cítiť. Fuj. Ale je to italský vzduch, nebo to není italský vzduch. Napíš to do komentáru. Buongiorno, Pedro. Buongiorno. Toto pedo, merci. Čo sa povedať? Grazie. Grazie, mille. Merci, grazie. Sono people, bella Italia. Wow. Italia per tutto per me. Sme tu, přátelé. Ono vidno. Ľudia moji, len sme prišli a už to je. Takže vítame vás. Kde vás vítame? Na Taliansku. Kde? Na Taliansku. Kde? Na Taliansku. Kde? Bibione. Bibione. La vita bella. La dolce vita. Takže takto sme sa usodlili v kaviarničke, áno. Alebo čo, ako to nazvať. Dajme si krosatinky. No vidíš, super. A čakáme, kým sa nám vyjasní a ideme k moru. Takže... Dobrú chuť, ak aj vy raňajkujete, obedujete alebo večeráte. Pokračujeme ďalej. No, takže po dobrej hodinke skoro ti. 3 čtvrte hodinke sme sa rozhodli, že sa ideme prejsť na psiu pláž Pluto. Kvôli tomu, že máme Elviska. Pipik! A tiež nech si ide užiť more, nie? Pôjdeme tam asi iba dneska. No. Ema zase vymýšľa. Áno, taká je krásna stúteč. Takže vidíme sa na psej pláži. Takže ľudia moji, tuto všetko začalo, moja youtuberská kariéra. Máme tačesto? Napíšte to dole komentáru.
spomínal som tu, že tam sedia a nudia sa. Kto si to pamätá, napíš do dole komentáru. Idem to prečítať. Dobre, pár ľudí si to pamätá. Super. To ste ma potešili. Takže, ideme na psiu pláž. Nech sa môže aj Elvisko osviežiť. Uvidíme teplotu mora. A tak. Takže toto by bolo z tohto príchodu veľkolepého a odštartovania mojej youtuberskej kariéry asi na začiatok všetko. Takže píš dole do komentáru, či mám natočiť more alebo nie. Zatiaľ napíš, ja si to prečítam a uvidíš, ako to bude pokračovať.